Zdravíčko, dámy a páni, vítajte u druhej časti na Minecraft Dungeons. Ešte som nevidel prvú epizódu, takže neviem, aké boli ohlasy a celkovo, že či chcete vôbec z tohto sériu. Každopádne, natočiť to nemôžem natočiť, že áno, pretože nič sa mi nestane. No a musím sa naučiť používať trošku viacej tie skill pointy, pretože... Najprv musím dať anglickú klávesnicu. No, pretože oni sú celkom OP. OK, je to ten piercing, že? Takže keď reálne sa postavím za nich... Tam bola len šanca na piercing, alebo... Jo, tam je len šanca vlastne. To je tuším každý tretí šíp, že? Čo máme tu vlastne, ukáž? Tu nie je mapa. OK, tu je most, cez ktorý sa nedostanem. Co tam má dedinka? To niekam vedie. OK. Druhé poschodie. OK, weird. Ja, možno tu niečo bude, nejaké stavanie domčeku alebo niečo. Opa. Yeah. Tak prvá smrť. Dobre. Asi pôjdem najprv po príbehu trošku, pretože nemyslím si, že... Aj keď ja tú hru asi dohrám na 100%. Prečo je to zamknuté? Weird. OK, v Creeper môžeme ísť na trojku, ale... Ale môžeme sa pozrieť do Creepy Crypt. Tam sme už boli, nie? Alebo do Soggy Swampu. OK, ja môžem si dať na difficulty 3. Poďme tam. By the way, mám takú skurvenú výražku na jazyku. A keď rozprávam, tak to strašne bolí. Takže sorry, keď občas... A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp. They conjure up all manner of brews to empower the arch illager and his ever-growing army. If you don't find and defeat those witches, the illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors. A kurva. Šrek, si to ty? OK. Môžem ísť? Tady je to. OK. Vyzerá, že asi nie. Tak čo je toto tu? Jak sa tam dostanem? Fuck. To mi nemôžete robiť. Ja som sa vyjebal dole. No dobré. Staré pes. Nebudem to riskovať. Ó, mali zomboši. Je to tento nová spíra, hej? OK, milajky. Spíra je fajn. OK. A to som asi na začiatku, že? Som si to obišiel. Nice. OK. Tak poďme ďalej. Neviem, jak dlhé budú epizódy, ale keď náhodou bude 50 minútová, tak ju nerozdelím, jak niektorí to majú vo zvyku. Pretože ja osobne fakt neriešim ten watch time nejak ukrutne. Že je pekné to mať, ale... Kto chce tú epizódu si pozrieť, tak si ju pozrieť, či má 50 minút alebo 30, že áno. OK, to som ešte nebol na tejto strane. Nice. 11 hitov na 3 údery je v pohodičke. No.
Čo mi dáva? Poison. Oh, okej. Dobre, ty svíňa. Pozerám tú mapu pre istotu stále, pretože... Chápeš? Tá mushrooma je by the way strašne OP vec. Ono mi to hrozne boostuje attack speed a to... To je akože crazy. Ale... Čo to tu je? OK. Nejaká truhlička. Nič, seru na mňa. Nie na tejto strane? Nope. OK. Aha, nejde sa mi odtiaľto dostať, môže byť. Steak, výborne. 10 sekúnd regenerácie. To by malo byť 20 HP. Takže full hapka. OK, čo mám také slabé na sebe? Luk. Luk by mohol byť silnejší. Definitívne. A tú raketu by som vymenil. Radšej za niečo také, jak sú tie boty. Napríklad. Ale že by mi to nebustovalo rýchlosť, ale... Neviem, útok, kde by mi to boostovalo. Tak to som si sa nabehol celkom pekne. OK, že byl luk. OK. Poď ešte sem, a teraz sa pozrieme na ten luk, čo mi padol, no do prdele. OK. To je totally OP. 200% pushback, 10 damage per shot. A 25% max damage. The fired shot grows in the air, dealing extra damage to this... OK. Takže čím dlhšie to budem vlastne ťahať, tak tým väčší damage to bude mať, hej? Chápem to správne? Dúfam. OK, čo je toto vlastne? Nie, môžem ísť aj tady, ale to. Oh, aha. Poušny. Sa tu varia. Tu sa varí perník vo veľkom. Teda, perník. To není petržalka. Okej. To je tretí. Ešte dva. No jasné, to je... Strašný damage boost. To je actually extrémny damage boost. Ja som toho slima skoro one-tapol. Bežne som ho zabil ledva na dve rany.
je posledný kotlík. Sem hore sa dá nejak ísť? Nie, ja typujem, že to dialo to. Okej, okay. Neviem, či tu niečo bude. Nope. Okej. Okay. Môžeme ísť ďalej. Zatiaľ ma to baví, musím povedať. Takže ešte stále to nebol žiaden boss fight. Keď dúfam, že nejaký bude. Okej. Okay. Dobre. Pomaj do krypta, alebo kam to vlastne. Je do lesíka. Aha. That's where the real fun begins. Okej. Okay. Vyzerá, že nič nie je. Hej, v tej prvej oblasti boli aspoň truhličky. Nič není. To je trapas. Drme. No, finally. Hej, toto ma bavilo. To by mohli dávať častejšie takýchto bosákov. Okej, toto môžem salvičnúť, degrky. Toto je actually oveľa slabšie, ako to čo mám, takže tiež nič. A toto tiež. Yeah. Tu sme získali jeden teraz ten skill. Ktorý avšak minúť nemôžem nikam. Takže nič. Držte hubu, dobre? To sa nestalo. Piggy bank! Woo. Nice. OK, totálne hovno a fishing rod mi je na čo? Pulse the mob wrench, aha. Oh, to je takto, aha. A to čo ja viem. To už je asi toto lepšie. No nechcu. Už aj toto mám problém používať a ne to ešte si priťahovať a nemám ako. Jablčko, zober. To potrebujeme. Jak zruším ten čip? Oh, truhlička, no neverím. Naša prvá. Swiftness. Aha. Keď tu nie je nič. Super. Tie slimovia sú dosť otravní. Nebudem klamať. Okej, okay, není tu vidno ani hovno, ale takej. Koho ser? Že nevidíš? Nechcel by som. Ono vyzerá, že to ďalej to asi mám ísť. Shit. Dobre. Spiatočka. Môžem niekde zistiť, čo dáva toto presne? Greatly increases attack and movement speed. Alright. Sa mi zdalo, že som rýchlejší, keď to použijem. Nebol som si úplne istý. A nie. Ty svinia jedna. Si ma chcela otráviť, že?
Okej. Okay. Jo, to končí, ale čestka je tu. Takže nice. No, môžeme si odzastať naspäť. Vlastne som sa nebal kvôli jednej čestke. To vždycky poteší. Keď zistíš, že tam vlastne nič nie je. No dobré. Môžeme pokračovať ďalej cez most a ešte ďalej. Cez druhý most. Okej. Okay. Teraz môžeme ísť hore. Ono akože je to tu metúce, hlavne keď nič nevidím, pretože točím to výnimočne cez deň. No samozrejme mi svieti na monitor slnko. A tým pádom nevidím ani hovno. Takže mám taký hard mod. Okej. Okay. Zatiaľ ma to baví. Zatiaľ je to fajn. Au. Oni sa ešte rozdvoja potom. Tak kamo ho tá mapa? Haló? Okej, okay, tu vyzerá, že je to slepé. Dobre, nemôžeme ísť asi dole. Pretože viedlo ma to smerom hore, takže... Dole bude tá vedľajšia cesta. Sorry. Dole bude tá vedľajšia. Aj keď nie je hlavná, takže tá, po ktorej mám ísť. Dobre, tu zase nič. Vyzerá, že už nie je nič, takže ešte mi ostáva ísť smerom hore a tu je zlatá trúhla, ktorá je úplne hovno. Super. Dík. Dík hra. Som zase nebal úplne zbytočne. To je jedno. Aspoň nejaké tie emeraldy tam boli, že áno. Takže chill. Nemôžem povedať, že tam nebolo nič. Že tam ani nemusela byť tá truhla. Vtedy by som si pičoval ako hra vrana, ale... Ale to by bol ten horší prípad. Hej, čo sú tieto mini ostrovčeky tu? Keď to sa na ne asi nedostane, ale... Ty ma zaujímalo, že to má byť. Aha. Aha. Dobre, na tretíkrát. Môžem si zobrať? Naspäť? Nemôžem. Enderman, Enderman. Ouch. Uf, dobre. Nice. Nice.
Boss fight? Konečne to prišlo. Vedavý, kedy konečne zomrem. A teraz nemyslím tie debilné smrte, typu pád dole. Lebo niečo chcem preskúmať. Teraz myslím konečne akože smrť na nejakého enemáka. Nejaký achievement som si unlockol. Neviem, jaký. Break do niečo. OK. Poďme na tú. Oh. Aj pekné privítanie, díky Joši. Cením. Prejdem tady to. Ok, práve som si minul tak 10 čipov úplne zbytočne. Strength potion. Ok. Shit. Mre, creeper je celkom nebezpečný. Skôr jak v Minecrafte. Táto hra mi ho celkom dosť pripomína, ten Minecraft. Počul som raz o ňom, že celkom dobrá hra. Kurva, ale vás tu je. Už nie je. Ale vás tu bolo. To nie je dosť. Počkaj, to mi dávalo aj tak damage. To bol play, čo? Nečakal ani ten creeper ani ja. Okej. Okay. Tak cez steny sa budeme hitovať. Papsi. Ako vás nepotrebujem zabiť. Ale chcem tých 100% mobiek, takže... Ešte tu bol jeden. Ešte možno jeden. Okej, to je všetko. Nejaký kempik, supplies, výborné šipy. Mám ich 120, takže sa to reálne hodí. Pretože 120 actually nie je nejak veľa. Čo je toto? O, počkaj, to bola nejaká trúva. OK. A nejaká nová, nejaká creeperovská. Prosím. Lightning. To je nejaká crossbowa. A ona strieľa... Ona strieľa 3 naraz. Ale má rovnaký power, len oveľa väčší speed. OK. A toto je RPS. To mám len healuje, vlastne tento totem. To je nič. Máme elixíry, takže zbytočné. Tak tento luxy ešte pre istotu nechám. A do tohto zatiaľ šupnem nejakú multishot. Grants the chance to fire 5 arrows at once. OK. Toto je ten piercing. Attack speed. Ukáž, toto si dám.
OK, dám tomu šancu. Nebudem robiť unáhlené zábery, ale... Ale zatiaľ sa mi moc neľúbi. Ten luk sa mi páčil viac. Ovšem naspam enemákov, to je už iná. Azer hoši. Na vás si to miňať úplne nechcem, toto NTčko. Pretože mi neprídete dosť zaujímavý. Dobre, skoro som sa vypol práve. Stačí ti? Here we go. Zaspawnoval to proste. Slimov. OK, teraz sa mi ten spam look hodí, no. There we go. Začilo ho len proste ustrieľať. OK. To bolo fajn, to sa mi ľúbilo. Ja mám rád boss fighty. Moja prvá smrť normálna. No do prdele. To už v druhej časti. Arch Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow. Well done. Nice. Boss fight. Dobre. Mobs defeated iba 92%, čo som vynechal. No. Soul Healer. Requires souls. OK, tu je zbraň, ktorá je k hovnu, toto je k hovnu a tento luk asi si dám naspäť. Akože dobre, je to síce unique a je to... Ale... Chance Richard. Wow, počkaj, som sa nevšimol. No dobré, tak ja si ju nechám na chvíľu, nechám aspoň nejakú zmenu. Ten Richard ma presvedčil k tomu. OK. Tak si poďme otvoriť nejaké bedničky zase. Nejaký ten gamble. Už 79 to stojí. Okay. Akože
Počkaj, to je celkom dobré, Brunko. Damage reduction 35%. OK. Máme nové Brunko. Dobre. Ty sa vylepší. Increase range and melee damage, keď mám plná hapka, yeah. OK, každý 30. šíp mi proste vykraftí nejaký... nejaký balíček šípov, takže... Takže si dám toto, keď mám plné životy, pretože ja mám furt plné životy a som najlepší. OK, mám tu niekde, že som to už dokončil? OK, mám... Vidím niekde, že som to už dokončil, alebo nie? Asi to, asi toto, že? Super, mám jeden fishing rod, tu môžem dostať. Coming soon. OK, to bude nejaké DLCčko asi. OK, každopádne dostal som skoro všetko, čo tu môžem dostať. A ešte mi potom napíšte, že ja som toto odohral už, hej? Tu som už bol v tých kryptách? To je secret mission nejaká. Kam ja sa tu v tom nevyznám, jak mám vedieť, čo som odohral a čo nie? Dobre, mám taký pocit, že ja som v tomto creeperu dajal tú dvojku. Dvojku a trojku som tuším odohral a pozri, pri dvojke mám to isté, ako pri trojke. Tak ja neviem. Jak zistím, čo som už odohral a čo nie? Akože tu vidím, že tu je fajočka, pretože ako... Ale prečo ju nevidím tuto? Napríklad, že som odohral už difficulty 3. For new missions. OK. Default change. Cash? Difficulty, tu je potom ešte... Ešte nejaký adventure a apocalypse. Jo, aha, to je New Game Plus a New Game Plus Plus. Asi niečo také, hej. OK, každopádne dámy a páni, díky za sledovanie dnešnej epizódky, dúfam, že sa mi video páčilo, budem veľce rád za like. Ak nie, no tak si podržíš video a chodí plaká roku, tá? Ja sa s vami lúčim, neserte Batmana, hrávajte Batmana. Pri ďalšom videu sa opäť vidím, ktorý sa majte krásne, no a čau čau.